Za tých 5 rokov? No ja si myslím, že tu bolo celkom fajn, robota to bola zaujímavá, pestrá. S vedením Mestského kultúrneho strediska som bol niekedy spokojný, niekedy nie. Ako osoba, ktorá sa snaží udržať tento kultúrák v chode, musím povedať, že bola dosť dobrá, až veľmi dobrá, ale ako človek, ako taký, bol viac menej nejaký povrchný a úplne mal rôzny prístup k rôznym ľuďom. A si myslím, že on videl za tým človekom čosi viac ako človek. Ty pre mňa nemôžeš urobiť nič, tak k tebe pristupujem takto. A ty ako taký, ty mi môžeš dať nejaký sponzorský dar, ty mi môžeš požičať to, tak tomu sa správa úplne inak. Čiže to bol riaditeľ, ne? Áno. No od novej práce si sľubujem asi to, voľnosť. No budem sám sebe pánom viac menej. Nebudem mi nikto dýchať na krk a čakať, že kedy to spravím nejakú tú určitú robotu. Proste myslím si, že to bude každopádne zmena, ktorá mi prospeje. Je to kreatívna práca, stretávam nových ľudí, cestujem po Slovensku, vidím nové mestá, zvyky a nové obzory, nové možnosti, nový kolektív, nové známosti. Stačí? Ja berem DJing ako hobby, relax, ale chcel by som sa tomu venovať aj viacej, že by sa z môjho hobby stal akože chlebík, ale myslím si, že na Slovensku to zatiaľ není možné.